Už 10 rokov v tomto období sa po celej republike organizuje na mnohých našich zrúcaninách akcia pod názvom Noc hradov a zrúcanín. Celé to mohlo vzniknúť aj kvôli tomu, že mnohé občianske združenia sa pustili do záchrany týchto hradov. V rokoch 2010 a 2012 som mal možnosť aj ako minister kultúry pomôcť tejto obnove a prišli sme teda s tým známym projektom obnovy hradov so zapojením nezamestnaných, ale tá najväčšia vďaka za to, že dnes tu môžu byť stovky ľudí, stovky detí, ktoré majú krásny večer na hrade Revište, tak patrí predovšetkým tým aktívnym ľuďom aj tu zo Žarnovice a okolia, ktorí jednoducho začali pred 10 rokmi obnovovať Revište a spoločne aj s tými nezamestnanými ho dokázali zachrániť a je to úžasné miesto, z ktorého sa veľmi teším a dnes som prišiel týmto ľuďom poďakovať. A bolo komu poďakovať. Na tento ročník prišiel rekordný počet návštevníkov, skoro 800 rodičov a hlavne detí. Toto podujatie dnešné je v rámci celoslovenskej akcie Noc hradov a zrúcanín. To znamená, na všetkých hradoch a zrúcaninách, ktoré sa zapojili do tohto podujatia, sa konajú takéto nejaké podujatia. Každý hrad má vlastný kultúrny program, každý hrad prezentuje svoju prácu a je to hlavne o tom, aby sme ukázali návštevníkom, že hrady sa zachraňujú a stále sú hrady na tom lepšie a lepšie. A návštevníci si v sobotu mali čo na Revišti pozerať. A pripravený bol aj niekoľkohodinový program, hlavne pre tých najmenších. Šašo Gumo, Šašo Jaro, Rytieri. Pozrieť sa na deti prišiel aj Káčer Donald spolu s Olafom a Ujo s trojročnou samicou Orla Skalného. V minulosti na každom stredovekom hrade boli sokoliari, tak aby si mohli to aj pozrieť. A vlastne je to aj, ja tu mám aj kvôli tomu, že privyknúť si na ruch a na rôzne vonkajšie podnety aj súčasťou výcviku. Naozaj, my sme Žarnovici prvýkrát takto verejne na letisku, nás ani nepoznali, takže sa nám tu veľmi páči a deti sú veľmi zlaté, takže ďakujeme za takúto organizáciu a že sme mohli dnes prísť. Ahoj, kač. Skoro 3 hodiny trvali rôzne vystúpenia, prehliadky a fotenia sa, až kým sa nezotmelo. A tam potom prišli na rad strašidlá. Čo sa ti tu dneska najviac páčilo? Strašidlá. Ty si už videl nejaké strašidlo? Áno. Videl som šasa. Áno. A videl som, ako sa mečovali. Mne sa najviac páčilo, keď tento ju džongloval. A okrem neho, čo si ešte videl, zažil? Toho šaša. No, mne sa najviac páčilo to prvé vystúpenie šaša, ale meče a žonglovanie s nožmi nie, pretože ja, keď sa pozriem na ostré veci, tak sa mi točí hlava a takže že žonglovanie s nožmi nechcem sa naň pozerať. A tešíš sa na strašidla? Áno, asi len preto som sem prišla. A tento rok ich bolo neúrekom. Vybiehali na deti nielen v lese, ale aj celou cestou na dolné parkovisko. Podľa našich informácií ich bolo až 20.